Vitajte na Rade sú správy v slovenskom jazyku. Včera bolo v Srbsku koronavírusom nakazených 5 osôb, dnes je oficiálne potvrdených 12. Informuje o tom stránka covid19.rs, ktorá bola zriadená na denné mapovanie aktuálnej situácie a informuje občanov o najdôležitejších krokoch. Stránka sa aktualizuje dvakrát denne, a to o 8. a 18. hodine. Nové prípady nákazy sú prevažne osoby, ktoré boli v kontakte buď so zahraničnými občanmi, ale lebo sa vrátili zo svojej cesty z Talianska a Nemecka. Na stránke covid19.rs sa okrem iného píše, že ak u človeka existuje podozrenie na nákazu, je potrebné, aby zostal doma, nechodil na miesta, kde je veľká verejnosť a aby zavolal lekárovi. Rady Svetovej zdravotnej organizácii, už ak sa zjaví koronavírus vo vašom prostredí, je, aby ste menej vychádzali von, aby ste zostávali zväčša doma, a aby ste kontakt s druhými ľuďmi zmenšili na najmenší možný počet. Masky nie sú veľká dobrá záchrana od koronavírusu, ale by tí, ktorí sú ochoreli alebo myslia, že sú ochoreli, by mali nosiť masky pre lica, aby zmenšili možnosť transmisie na druhých ľudí. Časté znamená umývanie rúk a používanie dezinfekčných prostredí. Vedenie štátu a predstavitelia určitých inštitúcií mali dnes mimoriadnu schôdzu, na ktorej rozanalyzovali situáciu týkajúcu sa koronavírusu. Po schôdzi bola mimoriadna tlačová konferencia, na ktorej sa verejnosti prihovoril prezident Alexander Vučić. Ubezpečil verejnosť, že situácia je pod kontrolou a že vďaka uplatneným opatreniam bolo od polovice januára pod dozorom okolo 71 tisíc cestujúcich, pričom zdravotnej prehliadke sa podrobilo 260 z nich. Pripomenul, že rozhodnutia v súvise s vírusom musia vynášať odborníci a nie politici. Preto poslúchli požiadavky lekárov a zakazujú sa verejné zhromažďovania v zatvorených miestach. Naša krajina sa rozhodla pre hranicu maximum 100 ľudí na jednom mieste. Priemerná maloobchodná cena benzínu v minulom týždni bola nižšia o 2 dináre v porovnaní s januárom, uvádza Združenie naftových spoločností Srbska. Podľa ich odhadu cena paliva za posledný pol mesiac jemne klesá a tento trend bude pokračovať. Cena ropy vo svete sa znížila, čo sa cíti aj v Srbsku. Benzín a dieselové palivo počas tohto týždňa sú lacnejšie o 1 dinár za liter. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov vypísal konkurs na vymenovanie riaditeľa na ďalšie štvoročné mandátne obdobie. Riaditeľa vymenuje pokrajinská vláda na základe výsledkov voľby riaditeľa v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov a na základe mienky Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Do funkcie riaditeľa môže byť vymenovaný kandidát, ktorý okrem všeobecných podmienok vyplývajúcich zo zákona spĺňa aj kritéria ako vysokoškolské vzdelanie, výbornú aktívnu znalosť slovenského jazyka, znalosť práce na počítači, minimálne 5 rokov pracovnej skúsenosti v odbore a podobne. Kandidát musí priložiť aj program práce a rozvoja ústavu. Konkurs je otvorený do 16. marca. Zajtra sa o 11. hodine v Báčskom Petrovci vo Veľkej sieni shromaždenia obce začne tematické stretnutie a dialog s matrikármi. Pozvaní sú predstavitelia z obecných správ, kde sa úradne používa slovenský jazyk a písmo. Témou budú aktuálne otázky z oblasti matričných služieb a uplatňovanie práv občanov na obecných správach, kde sa úradne hovorí aj po slovensky. Ďalej to budú situácie, ktoré sa vzťahujú na zákon o matrike, zákon o úradnom používaní jazyka a písma, zákon o ochrane práv a slobôd národnostných menšín, zákon o národnostných radách národnostných menšín a podobne. Cieľom je potvrdiť, lokalizovať a riešiť eventuálne problémy na teréne, napríklad pri zápise do matičnej knihy, vydávaní dvojazyčných dokumentov, vymieňaní skúseností a podobne. Na tomto stretnutí okrem iného vystúpi aj predsedníčka Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová.
Od 1. marca sa vykonávajú preventívne systematické prehliadky predškolákov na zápis do prvého ročníka základných škôl, ktoré sú povinní absolvovať všetci budúci prváci. Zmyslom je skontrolovať zdravotný stav dieťaťa, jeho zrelosť a spôsobilosť nastúpiť do prvého ročníka. Preventívna prehliadka začína u zvoleného pediatra, ktorý vystaví žiadanky na laboratórne analýzy, povedala pre RTV Stará Pazova doktorka Alenka Bojčová, náčelnička pediatrie Domu zdravia doktor Jovan Jovanovič z Maj. Lekárske potvrdenie, že dieťa môže nastúpiť do školy, sa vydá až po kompletnej prehliadke stomatológa, očného lekára, otorinolaryngológa aj logopéda. Po získaní výsledkov od odborných lekárov dieťa bude aj očkované. Rodičia detí, ktoré sa narodili od marca 2013 do roku 2014, sa môžu na prehliadku objednať osobne alebo telefonicky na čísle 022 310 366. Kancelária dopisovateľstva Hlasu ľudu v Starej Pazove má zmenený pracovný čas. V pondelok sa tu pracuje od 10. do 13. hodiny, vo štvrtok od 10. do 13.30 a v piatok od 11. do 14. hodiny. V utorok a stredu je kancelária zatvorená. V týchto miestnostiach, ktoré sa nachádzajú pri miestnom spoločenstve Stará Pazova, môžete osobne odovzdať smútočné oznámenia, spomienky, drobné oznamy. Môžete si kúpiť noviny Hlas ľudu, časopis Vzlet, ako aj knižné vydania novinovo-vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu. Do kancelárie môžete zavolať na telefónne číslo 022 317 505 a k dispozícii je aj mailová adresa hlasludu.pazova@gmail.com. Štvrtok príjemný, suchý a slnečný, až podvečer mierna oblačnosť. Denné teploty od 7 do maximálnych 20 stupňov a mierny vietor počas dňa zafúka z juhu, no večer zoslabne a bude prúdiť zo severu. Ešte informácie z kalendára. Dnes má meniny Jurina a Dina, zajtra Gregor. Všetko najlepšie. Oslávenci dali bodku za dnešnými správami. Ďakujeme za pozornosť.